ešte niekdy. Moja. Skúsiš? Moja. Čo to má uško? On dokáže o mnoho stabilnejšie sedieť, keďže má nohy zafixované. Ahoj, no čo máš? Ale krásny. Nedá sa trošku Alexi posunúť ešte? Áno. Máš čo, on má sluš? To sa ti páči strašne. Krásne, Alexik, šikovný si. Šikovný si, Alexik. Šikovný, Alexik. Čo zaspievame? Čo zaspievame? Kolo, kolo. Kolo sa nám pomálo a do vody popadalo. Ty sedíš? Alexik, ty sedíš? Áno. Alexik sedí? To je paráda. To je paráda toto. Tak. To je super. Treba si, aby tu bol Míša. A máme, pozri, spravíme bac, bac. Spravíme bac, bac, bac. Aj Alexik spraví. Sprav bac, bac, bac. Bac, bac, bac. Bac, bac, bac. Ktoré? Ktoré, Alexi? Toto modré. Modrý valec sa ti páči? Alebo červený valec sa ti páči? Míša sa páči. A ja som si myslela, že rozvážim. Parádne. Aha, už. A čakaj, čo donesieš ešte? A toto, pozri. Tu má tiež havo. Tu má havo. Kde to má? Míša? Úplne vidno, že spracováva podnety. Tuto dýchajú, tam dýchajú. Ale úplne vystreduje. Na zdravie. Ako zostal z toho šokovaný.